Dobrý deň, dámy a pánové, vítam vás pri druhom diele 99 Night in the Forest, kedy sa snažím prežiť čo najdlhšie. Takže začíname tak ako vždycky, teda pokračujeme tak ako vždycky. Drevo dáme sem. Potrebujem veľa dreva, aby sme mohli to upgradeovať ten stôl. Meso nie. Meso treba upiecť. OK, už sa peče. Teda už sa upieklo. Vidíte? Tam, kde boli tie otázniky, alebo sú, no tak tam sa potrebujem dostať, lebo tam je taký ťažiar na palivo. Jeden, dva, tri, zomrel. Tento nejak často umiera. Zoberiem ho, nezoberiem ho. Asi ne, skôr je tam vlk, toho zabijem. Neoživím ho. Nezaslúži si, už zomrel niekoľkýkrát. Náboje do revolveru. Tu sú... Šestka nič. Tuto. To je nejaká stanica. Nemusím byť v hard móde. Už je noc, takže tu je len čo skoro zaútočí. Ako kúpte. To sú ako keby také mušky, ktoré majú elektrické mušky, ktoré vám nabijú baterku. Všetko sem. Konečne mám nejakých normálnych typov, ktorí sa snažia aj pracovať, takže je to dobré. Zasekáme strom. Máme deň 6. Ešte 17 sekúnd. Jedno decko máme. Dvoje postele. Super, toto sú veľké mikrovlnky. A už 2 decka máme. Teraz budeme mať deň 7. Plus 3. Mne sa zdá, že 3, takže plus 5, takže 7, 8, 9, 10, 11. Deň 11. No, toto ja vidím, že už by som mohol prežiť aspoň tých 30 dní, keď mám takýchto dobrých hráčov. To sú nejaké kvetinky. Nejaké follower. Každá kvetinka je jeden follower. Super. A železo ukradne. Klasika. Toho ešte nikto nerebutol. Minúta 50 a bude noc. To máme ešte dosť času. To je nejaký nový bióm. Tu je nejaký alfa vlk, ale nemal šancu. Tu sú záchody nejaké, kde nič není, super. Iba uhlie.
pánskych. Jasne, že v pánskych bude čestka. Super, no, úžasné. Len aby som ju otvoril. Chestplate, úžasné. Ok, to stratím, to je pohode, alebo nestratím asi, no. Toto je nejaký hubový. To jak ďaleko idú? Takí sú rýchli. Aj uberajú pekne veľa. Jakže sa stále drží. OK. Tak už som stratil. Jak môže v kuse bežať za mňou? To je nemožné. Idem k ohňu. Tam prečkam noc. Útočia na nás. Ideme. Oni majú iba sekeru. Nemajú šancu. Teda majú šancu. Nemajú šancu. Už nemajú. Tak a hodíme ich do ohňa, aby im bolo teplúčko. Málo dreva máme. Málo dreva. Začína pršať, to je strašné. Á, mačka tam. OK. Zdrhne hneď. Tak si tu naťažím drevo. Aj tak už len 15 sekúnd teraz zostáva. Jeden umrel, super. O ne, mačka. Mačka je rýchla. Keď už je deň, tak není rýchla. Deň 12. Plus 5. Teda aj s tým dňom 12, aby ste si nemysleli, že zle rátam. No to je, že deň 12, potom 13, 14, 15 a 16. To sa ráta tých plus 5 aj s tým ďalším dňom. Tak. Už prší dlho. Už strašne dlho prší, to je strašné. Štyri stehienka a jedno... 4 stehna a jeden steak. Toto potrebujeme, aby sa nám tie dreva usušili. OK, 5 dreva je tam.
On chce tú zajačiu kožu. Tak poď sem ty zajac jeden. Nepadlo. A tu je na zemi. Tak ju berem. Ju niekto asi nehal. Tak. Dobre. Lepší. To. Tú kožu mi... super, ukradol mi ju takto. A neukradol. Teraz lepšiu sekeru. Dobre. Tady dreva. Pokácam viacej stromov. Super, už ide noc. Berem saplingy a... to čo je? Aha, to je mačka. To je mačka. The cat. Tak, jedno sem. Dúfam, že prežijeme. Tak naťažím drevo a zatiaľ, kým budem ťažiť, tak. Dobre, to je na tento diel všetko. Dúfam, že sa vám páčil. Dúfam, že ste zanechali like, odber. Veľmi ma tým podporíte a ja rýchlo utekám, aby ma nezožrala mačka.